Základná škola Petra Škrabáka sa so svojím projektom zapojila do grantovej výzvy nadácie Tesco Vy rozhodujete, my pomáhame. Nakoľko sa umiestnili medzi troma finalistami, do 16. februára je možné za nich hlasovať v Dolnokubínskom a Tvrdošínskom Tesku. Za každý nákup dostane zákazník žetón a podľa svojho uváženia ho vloží k projektu, ktorý považuje za najlepší. Náš projekt sa volá Zelené šachy alebo Kráľovská hra v záhrade. V prípade výhry vybudujeme veľkú šachovnicu v areáli školy s veľkými figurkami a tým, že záhrada je prístupná verejnosti, takže šachy si môže prísť po dohode s nami zahrať dokoľvek. Malý, veľký, dokonca sa nám už hlásia naši seniori. Na základnej škole je šach veľmi populárny. Otvorili tam dve triedy šachového krúžku, mnohí žiaci sa zúčastňujú aj na turnajoch. Šach je jedna z hier, ktorá veľmi pomáha pri rozvoji myslenia, ale hlavne vedie sa orientovať aj v osobnom živote. Učia sa stratégiu hry, stratégia je veľmi dôležitá aj v živote. Ako sa k tomu postaviť? Nájsť riešenia pre jednotlivé druhy hry, ale zároveň v živote to veľmi dobre môžu využiť. Čiže my hľadáme cestu, ako minimálne jednu hodinu týždenne tieto šachy učiť v škole. V ďalších týždňoch predstavíme ostatné projekty, za ktoré tiež môžete hlasovať. Projekt Oravskej knižnice Antona Habouštiaka s názvom Radosť a poznanie bez bariér a projekt Farebná jeseň života, s ktorou súťaží zariadenie pre seniorov a domov sociálnych služieb Dolný Kubín. Vo výstavnej sieni Mestského kultúrneho strediska vystavili svoje práce študenti grafiky a dizajnu zo Spojenej školy v Nižnej. Expozíciu tvoria návrhy obálok kníh, ktorými sa inšpirovali pri čítaní ich obľúbených príbehov. Ja som na pol roku vytvárala obálku na knihu o Havranovi a o Delfinovi a inšpirovala ma teda kniha, ktorú spisovateľ napísal. A v podstate bolo to taký jednoduchý návrh, kde bol teda ten Havran. A tvorené to bolo geometrickými tvarmi. Myslím si, že pre nás ako mladých dizajnerov je to veľmi veľká skúsenosť, že sa vlastne môžeme vyskúšať, ako fungujú takéto veľké firmy, ako návrhári navrhujú obálky a tak. Zobrazila som tam Líšku, najlepšiu kamarátku vlastne Malého princa. Zobrazila som tam taktiež aj našu Zem, planetu, keď Malý princ išiel vlastne prechádzal z tých planet a inšpirovala ma tá kniha, pretože som týždeň predtým ju čítala a ma to tak inšpirovalo, že je to dosť zaujímavá kniha. Čo je pre mňa ešte ako nanajvýš zaujímavé, že oni nerobia len návrhy, ktoré sú tam vystavené, ale robia aj reálne veci, ktoré sú tu na týchto paneloch ukázané. Čiže to sú už obaly, ktoré sú profesionálne, ktoré sú vytlačené na profesionálnej úrovni v tlačiarni a teda môžu byť použité aj normálne ako na hromadnú tlač. Čiže my ich vedeme k tomu, aby nielen robili návrhy, ale aby robili aj také veci, ktoré sú už praktické a sú uplatniteľné a naozaj, ktoré sa aj robia. Výstavu študentských prác si budete môcť pozrieť do konca februára. Banská Bystrica bola 11. januára dejiskom prvej tohtoročnej atletickej súťaže. Majstrovstiev Stredoslovenského atletického zväzu najmladších a mladších žiakov sa zúčastnili aj atléti telovýchovnej jednoty Orava Dolný Kubín. Najlepšie výsledky dosiahol Juraj Lešňovský, ktorý s novým osobným rekordom zvíťazil v skoku do výšky, vo vrhu guľov vybojoval bronzovú medailu a v skoku do diaľky získal 4. miesto. V súťaži, kde štartovalo 300 pretekárov, Dolný Kubín v náročnej konkurencii reprezentovalo 6 atlétov.